Nerob. Než našla, tak ťa chytím. Choď preč. Poď sem. Well. Sero, Lucy. Kolikrát jsem vám říkal, že se nemáte hádat? To som nebol ja, to ona. Prosím ťa, prestaň, že to bylo jasné, že ma viděl. Sero, něco vám řeknu. Když si lidé nedokázali vybrat mezi zlem a dobrem, poradili jim čert a anděl. A přesně tohle odteď budete dělat vy. Nebudem s ním spolupracovat. Tak nakoniec máme robotu. Čo si o tom myslíš? Budem v tom dobrá? Bude sa mi dariť? Budem v tom... Môžeš už konečne sklapnúť, ty vole, budeme v pohode. Sa už konečne ukludni. To je cool. Tak, je to oficiálne. Jop, asi hej. A kedyže to presne začíname? Neviem, ale pamätám si, že mi Previl hovoril, že to bude začínať presne v 10. Jop, sme oficiálne v prede. Takže moja prvá obed je v škole. To už dneska začíname? Sera, poď sa na chvíľku, prosím. Čo je? Aha, to tak ťažké nebude. Takže deti, dneska ste po škole a až niečo budete potrebovať, tak ma zbuďte. Alebo viete čo, nechajte ma radšej spať. Přestaň opisovat Kevina. Jinak co? Ale víš, co se stane lidem, co dělají zlo? Prosím tě, neboj. Ani nejsou reální. O můj bože, vy jste reální. Já slibuju, že nebudu opisovat. Nie, neboj sa, my sme tu iba, aby sme ti to poradili. No, podľa mňa by si mal opisovať. Prestan, Luz, doslova sme tu preto, aby sme mu pomohli. Nie sme to skončili? No, podľa mňa by si mal opisovať plus trošku aj vyprenkovať toho učiteľa. Lebo predstavím si... Stačí! Hej, čtie životí. Give me your answer to I'm out of crazy all for the love of you. Aha, možno sme to dostali, ale neboj sa. Na budúce tomu možno urobíme dobre. A furt nestratíme našu robotu. Lebo Previn mi hovoril, že nám dá ešte jednu šancu. Říkám ti, Lucy, ještě jednou to pokazíte a poletíte, ale dávám vám ještě jednu šanci.